Každý zobral, kde sú tie podložky také? Tu. No, tak doneste citronová. No, takže to budeme musieť voňať, že... No a teraz tak... No počkajte, to musíme vyskúšať. Malo by to byť 1% objemu, ale dáme 3, 4 a uvidíme. 2, 3, 4 kvapky. Uvidíme, no teraz to pomiešame a uvidíme, jak to bude voňať. Teraz niekto, ja to nemôžem, lebo ja som toho nadýchaná. Joj, devčatá, no čo vám budem hovoriť? Privoňajte mi všetky. Keď euro daj, Zdenka, budem to je ale... No, stačí. Dobre, lebo by to bolo moc. A teraz tam... Áno. No a teraz ideme, môžete už dať ďalšie. A čo to, kam si to mám písať? No tak vieš čo, nepoviem ti kam. Tak si vieš. To je dobré. Daj jedno. A teraz to netreba prečetiť? Nie, lebo to budeme takto robiť. Kde máme tieto, počkajte, povedáme aj niečo veď. Niečo som zhodila. Gabika, daj ten papier. No nedám. A ja si prosím, to dostaneš, ak ešte budeme robiť. Alenka si prosila kávu. A Martuška. Môžete mi to tam hodiť. Počkaj, trošku to daj takto. Ježiš, to je dobre, toto. Nevedíš tam také grčky? To nebudú. Čiže ja ich ani nedávam. Počkajte, to bolo tiež také, asi prsto. No, tak dáme ďalej, však to nemôže sa robiť. Majka, bacha. To som ja bola. No vidíte, teraz ešte musíme ďalšie urobiť. To som dala trošku veľa, lebo ešte tam pôjde jedna vrstva. Toto potom poutierame, tieto z kraje. Toto ešte roztopíme, lebo to tam nemôže ísť. Vidíte, že tam je čistá. A daj citronového aniela. Ale na Vianoce. Ale na Vianoce. Ale na náš Vianoce. No ale... No. Tak, daj si ho na niečo. Poježi babovala si. Zrkadla. Zrkadla, krídla. Krídla ešte. Krídla, no. Počkaj. No ale na už si to napichni to, Paličko. Dobre.